V tejto nemocnici sme odliečili stovky pacientov s ochorením COVID-19. Desiatky z nich sme videli trpieť, desiatky z nich sme videli zomrieť úplne zbytočne. A ja som si povedal, že urobím všetko preto, všetko, čo bude v mojich silách, aby tých pacientov v nemocnici trpelo a zomieralo čo najmenej. V mojich silách bolo len to, chodiť pred kamery a vysvetľovať ľuďom, čo to je koronavírus a prečo by mali dodržiavať opatrenia. To som sa snažil robiť najlepšie, ako viem. A tým začal aj hejt a nenávistné prejavy, nielen voči mne, ale aj voči ostatným odborníkom, ktorí sa verejne vyjadrovali počas pandémie. Neskôr sa k tomuto hejtu pridali aj politici. Schvaľovanie nenávistných prejavov a osočovanie, klamanie rozhodne by nemalo patriť dovnútra tých mantinelov, kde by sa politici mali v rámci verejnej debaty pohybovať a že toto by asi malo byť neprípustné. Čiže sme podali žaloby proti politikom a politickej strane, odkiaľ boli tie útoky a ten hejt najsilnejší. Ja som rád, že sú ľudia ako pán Sabaka, ktorí sa s tým vyrovnali racionálne. Niečo mi čelí, ja tu mám okolo seba štát, ktorý mi má zabezpečiť nejaké bezpečné fungovanie. No a on ten štát oslovil tým správnym spôsobom a ten štát mu tú ochranu poskytol. Uvidíme, či to bude platiť aj v iných prípadoch a či toto bude ochrana dlhodobá, ale my sa musíme naučiť ten štát oslovovať a volať ho na pomoc, pretože on je tu na to, aby nás aj v takýchto situáciách ochránil. Niektorí ľudia si myslia, že náš boj spochybňuje právo na slobodu slova. To ale nie je pravda. Nám práve ide o to, aby bola zachovaná sloboda slova, aby odborníci, lekári a vedci mohli slobodne vyjadrovať ich odborné názory, pretože keď nám zmizne ten hlas odborníkov a vedcov, tak sa potom môžeme vrátiť do stredoveku.